Cieľ sa nedostavil, ostal mi plán B, napísal do svojho denníka mladík, ktorý neskôr zastrelil dvoch mladých ľudí v bratislavskej kaviarni. Oficiálnym prvým terčom bol však niekto iný. Viac si povieme v novinách o 12. Vítajte. Vyšetrovanie tragickej streľby na Zámockej ulici v Bratislave ukončili. Pri teroristickom útoku zomreli vo dianie na Blízkom východe. Vojna v pásme Gazy potrvá ešte niekoľko mesiacov. A pozrieme sa aj na aktuálny vývoj u nášho východného suseda. Ukrajina viní Rusko. Doprava v centre Berlína je zablokovaná. Dôvodom je masívny protest farmárov proti vládnym škrtom. Chladno, ale slnečno, tak to vidno z našich okien na bratislavskej Kolíbe, ale o mnoho lepší prehľad vo sfére počasia na Slovensku. Pôjdeme však do Spojených štátov. Dopravu tam komplikuje snehová búrka. Na letisku v Buffale zrušili presad. A otvoríme teraz úplne inú tému. Máme pár dní po Vianociach a pre nákupných maniakov prichádza veľmi nebezpečné obdobie. Mesiac výpredajov. Patrí k tomu aj základné riziko. Pri pohľade na nízku sumu na cenovke kupujeme aj to, čo vlastne nepotrebujeme. A túto situáciu zvládnu. Na to sa teraz pozrieme s analytičkou a veríme, že nám poradí. Sa ideme pozrieť na infláciu. Nože tá priemerná inflácia za rok 2023 dosiahla úroveň 10,5%. Ide o štvrtú najvyššiu hodnotu od vzniku samostatnej republiky. Významný vplyv na priemernú ročnú infláciu mali stále rastúce ceny potravín. A poďme aj trošku k športu. Hokejisti Washingtonu s obrancom Martinom Fehervárim druhýkrát po sebe newyorských jazdcov neprekabátili. V Madison Square Garden ťahali za kratší koniec a prehrali 1-2. Tak to bol hokej, viac športu už o chvíľu. Dozviete sa aj to, s akým výsledkom sa skončilo včerajšie El Clásico. Noviny o 12. pokračujú. Futbalisti Realu Madrid získali po 13. raz v histórii španielský superpohár a už iba jeden triumf zaostávajú za doposiaľ najúspešnejšou Barcelonou. Práve svojho rivala zdolali vo finále v Riade úplne jasne 4-1. Prezidentka Zuzana Čaputová odovzdala štátne vyznamenania 33 osobnostiam z rôznych oblastí spoločenského života. S divákmi Jojky sa v tejto chvíli lúčim. Na 24. pokračujeme aktuálnou tlačovou besedou o bezpečnosti v školách. Vystúpia ministri vnútra a školstva, ako aj najvyššie vedenie polície.